Vajanského je teraz nie? Na, najkontroverznejšia c cyklot uh. <laughs> cyklotéma. Na <laughs> je, to, je, to, je to veľká téma. Uh, môžem povedať, že niekto chcel spinovať niektorí politici a bola to téma pred voľbami veľkými, nie celkom príjemná, ako keby nejakú vojnu medzi cyklistami a autami, ale v skutočnosti to je iba o tom, že my ako mesto hľadáme priestor pre, pre všetky druhy dopravy. No? Mm -hmm. A celé to je vlastne o tom, že my, my hľadáme priestor pre každého a hľadáme aj nejaké iné alternatívne spôsoby, ako sa hýbať po meste. Lebo v meste máme auta, ako sa môžete hýbať po meste? Autami, to je jasné, peši. Uh -huh. MHD, na ktorý robíme, máme cyklo. A teraz my, keď nebudeme pracovať na všetkých štyroch spôsoboch, aby boli bezpečné a fajn, tak nebudeme môcť, nebudeme môcť v pohode sa pohybovať po meste. A vodič a sa na cyklistu a hovorí si, no tak ten cyklista, neviem čo, je, jeho cyklotrasa mi zobrala miesto. Uh, tak práve ten cyklista je kamarát vodiča v aute, pretože ten cyklista keby bol ďalší vodič v aute, tak robí ešte väčšiu zápas. No jasné. Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme buy me Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Čaute, vítajte pri ďalšej epizóde Lúživčák podcastu. Máme tu dneska veľmi špeciálneho, špeciálneho hostia. Obrovský potlesk Frank Gombajkom. Všetci oh, brutálne. Matúš Valo. Hey, Ahoj, ďakujeme, ďakujeme, ďakujem, ďakujem, že si Ahojte, veľmi došiel. Čaute, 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 No, máš dneska druhý krát. Čo ešte je ďaleko k tomu, že my to máme aké sa že keď si piatýkrát dostaneš sako. Okay. Už, no, ako akože, dostal? Zatiaľ to vymyslel len Miško Satmari, lebo bol zatiaľ najviac krát, alebo tak. A SNL to začína pri piatich? Pri piatich. Okay. To má, majú tie elomnaj. Yeah. Ale podľa mňa Miško len proste... On chce nový oblek od nás, to je celé, čo chce. Mišo chce ďalšie sa už nezapne, Lebo do sa nezapne a pindali mu na, na moderovačkách, čiže podľa mňa chce nové sako od nás, Miško iba. To je celé. Tak ho pozdravujeme v každom prípade. No a je mi na, Miško, Miško má super rok, ktorá sa mu veľmi darí. Knižočka mu vyšla a všetko, akože, všetko krásne. No, vítaj u nás druhýkrát. Čo všetko sa zmenilo, odkedy si tu bol? Ke, kedy som tu bol? Zvolili Z... sme ťa znova medzi tým. Áno, áno. To ja bolo, ja som tu boli to bolo za seba. Pri... To bolo veľmi ja príjemné. stále nemám volebné právo v tomto meste. <laughs> super. no, to je pravda. No. <laughs> ja už, to bolo 3 roky, 4 roky dozadu. Môže to byť. Ja ani neviem, František, kedy I bol na... píše 2 roky. 2 roky? 2 roky. Tak, tak, to boli veľmi rýchlo 2 roky. A, a, ja ja mám skôr pocit, že také šialené dlhé, ako keby, nože rýchle, hej, ale strašne veľa sa stalo dávno, Áno, že sa mi to strašne dávno, dávno, bol, dávno. Medzi dávno. tým bol COVID, potom bola vojna, potom bola... Ja da, som bol ešte pred Taká kríza, taká ne, kríza. Ne, ne, po po COVID, po? Po 15. september 21. A to už je po, že po COVID, no. Bolo, že strašne veľa vecí sa stalo. Vojna, potom boli voľby, potom tie veľké voľby, všetko toto, och. Oh, bože. <laughs> No, dneska ináč veľmi musím ťa pochváliť pred nastúpenou čatou, bo veľmi si využívam v poslednej dobe všetky výdobitky podľa mňa tvojho, tvojho prezidentovania mesta v štýlom akože železná studnička, tak sa to volá? Železná studnička? Áno. Tam, kde je, je kaša bufet na Koponovom. Pre... Nie, žúfania, áno. Uh, Prekrásne, absolútne, že veľmi pekne správané. Ja, tak sa teším, že to funguje. Dneska sme Záleží sa boli... na to, aby to bol dobrý servis pre ľudí. O, dneska sme boli prvýkrát sa bobovať s drobcom na, na, na Kolíbe hore. Tak tam to je tiež... Vlastne že... ja ich nemôžem. O, ale oveľa krajšie to tam je urobené, tá je ja, no, tam, tam, tam sa, sú nejaké tam sranda panda veci. Ve, veľa vecí. Keby ste išli včera, tak tam sme mali aj trolejbus uh, rozšírený na klbový, aby sa veľa ľudí dostalo. Aj sme mali mm -hmm. autobus takzvaný, že, uh, jak to naši volajú, že snehobus alebo také niečo, že keď sneží, okay. tak uh, z, z trolejbusovej konečnej jazdy hore na kamzik autobus. A v lete jazdíš vždycky cez víkend, mm -hmm. ale mimo, mimo letnú sezónu iba keď sneží. Mm -hmm. To je pekné. A včera to bolo využiné, využívané veľmi, veľmi. A som rád, že náš dopravný podnik, ešte aj ten veľký trolejbus, ktorý ide z mesta, urobili veľkokapacitný na ten deň, keďže zasneží. Á, ah, jasnečka. Takže... To je, to je parada. To je, vidíš, ja som sa tam mal na autíčkom. U nás miznú koše v biskupiciach zo so zastávok. <laughs> Čo? Nechválim no ja, dopravný do, podnik. Má to že... niečo s nami, do, ale že tam, že tam, tam žije je Nie, chválim dopravný podnik, že vozí ľudí tam, kde treba. No. Ale napríklad u nás teraz v biskupiciach, že hromadne prerábajú tie zastávky na tie moderné. Hej? No. Že, že, že zastávka je pekná. No. Aj v noci sa zasvietí iba, keď prídem, čo je super. Ale zo všetkých zobrali koše, prerobili zastávky a tie koše tam už nevrátili. Dobre vedieť. OK, zapisujem niekde mentálne. Ja, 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 ja nosím, že 2 km hovno od psa, sačku, lebo... A prejdeme do štyrov zastávok a ani, a ani, jedno nema, ani jedna nemá koš. Teraz, keď dopravný podnik si nájde na dverách zavesených pecačkov s výkalmi od malého psíka, <laughs> tak všetci vieme. Všetci vieme, Gabko. Čo je dôležité, ale povedate. že zbierame výkaly vo našich psoch. To je dôležité. Áno, zbierame, samozrejme. A to by som tu počiaknúť, patrí to uh, k slušnosti v Zle, A zlepšuje sa to. Zlepšuje zbierame. sa to. Ja keď som sa nasťahoval, tak akože bolo zo pár ktorí to odmetali robiť. A neviem, čo sa s nimi stalo. Môže byť, že... Susedia ich... Bod uh, uh, Buď susedia, alebo pohltil ich čas, slušne povedané, alebo <laughs> <Jaká> varianta, <laughs> ale, ale, už je to v pohode. Už ale, je to, slušnému, už je to v pohode. Čo je Normálne, že je slušný štandard dneska v meste u slušných ľudí je, že si popsovi zoberiem to hovno. Okay. Ja som dokonca začal teraz kupovať tie biosáčky Áno. Lebo som to dával od tých normálnych, ale potom Citron mal ten stand-up, že on tomu nerozumie, že pesa vykaká a ty by si to mohol nechať ekologicky rozložiť na tom trávniku, ale ty to hovno zoberieš, zahúzliš do toho plastového sačku, čo má... Ale tisíc rokov archeológovia budú, že on to bola divná civilizácia. Áno, oni si archivovali hovna. Oni odstievali veľmi okay. zvláštne veci. Tak tam sú dve veci, presne v tomto, lebo tá úvaha je úplne správna, že je akože poriadok na uliciach alebo ano. ekologický rozmer. A mám pocit, že keď sa toto do... Deko, de, kompostovateľného sáčku, tak e, sú splnené obidve. Áno, áno. Akorát Ak tie sáčky sú boha dvakrát drahšie. Musíme začať rozdávať. My aj, te, my aj teraz vychovávam uh, s Teodorom, chodím, Joe Trendy, chodíme veľmi často zo štúdia Pešo do, do centra, tak, tak tzv. dvakrát týždene. A vychovávame cyklistov brutálne, lebo ja sám som taký, že ja viem si iba tak zahondrať, ale ja nie som taký, že by som vedel zastaviť človeka a povedať, že prosím vás, pane, tu máte a že Niekoho. Ale tým neviem, že či on je vychovaný zo Zoravy alebo tak. Je mu to normálne robí radosť. Konfrontovať niekoho, že hej, hey, robíš zle. a ako sa cítiš? A väčšinou ten človek, že je mi to jedno. Unimist cesty, ty Balvan. Ale normálne, že ešte aj vychovávame ľudí v podstate na to, aby chodili tou prekrásnou cyklotrasou, ktorú vlastne máme. Cyklisti Ch na chodníkoch sú citlivá vec práve preto, ako tie cyklotrasy naháňame, lebo... Lebo to je také zvláštne, že je ako keby cyklista na chodníku je ako, jak by som to povedal, je ako keby auto na ceste pre cyklistu, neven pre chodca. Ne, dobre, teraz ja som to skomplikoval, ale že cyklisti na ceste cítia sa cítia ja mám, autami, ja ale niekedy urobia to isté chodcom na chodníku, takže... A pritom veš napríklad konkrétne tento úsek, že moje štúdio až ku mne domov, je ten cyklochodník je oveľa Privetivejší. Tam ten chodník mm -hmm. doslova, keď som kočikoval, tak musíš dvíhať, je to tam tie stromy, je to áno, také kadejaké, áno. že na tom bicykli je oveľa nepohodlnejšie ísť po chodníku, ako ísť 10 metrov vedľa po tej krásnej cestičke, ktorú máte. Ale zase, všetko je ekosystém, čo znamená, že na to, aby si bol cyklista a mohol ísť po tom krásnom svojom cyklochodníku, tam nesmohli ľudia venčiť psíkov s natiahnutými no, šnúrami, no, takto krížom no, cez tú tónu. Vieš, to je že normálne, to je taký maličký ekosystém, že to sa stane, tak toto nie, a keď toto a toto áno, nie, a toto, to je normálne. To ale je, že... tiež ako keby sú mesta v zahraničí, ktoré možno obdivujeme, kde to snaženie sa o tú cyklodopravu trvá desiatky rokov. A o to, že... Ja si pamätám, keď som bol prvýkrát v Amsterdame, tak s veľkou skupinou mojich spolužiakov vtedy tak sme jednoducho viackrát proste stáli alebo išli po cyklotrase. I... Sme mali pocit, že to je ten náš verejný priestor a ľudia, obrovskú zápchu sme spôsobili cyklistov a ľudia nechápali, ak je možno, že nie, niekto proste stojí bez bicyklu na cyklotrase. Ale tiež sme sa to museli naučiť. Ja som mal teraz, dva týždne dozadu sme mali showku v Amsterdame a išli sme Simonka a Teo a Simona tiež normálne, že prvú chvíľku sme nevedeli vysvetliť, že, že nemá prednosť. Že ty ako chodec nemáš prednosť. Že sorry, keď ide ten cyklista, ty sa mu nemôžeš postaviť v tom svojom proste rúžovom kabate na dvojmetrovom na cestu a byť, že ja idem veľmi pomaly tuto. Nie. Proste <laughs> není to tak. Obdivujem Amsterdám. Ty máš čakať, pokiaľ proste si tí ľudia prejdú. <laughs> je teraz, jem... nie? Oh. Na, najkontroverznejšia cyklotéma. -ci, na je, je, je to veľká téma. E Vánskeho je... Vánskeho... Môžem, môžem povedať, že niekto chcel spinovať niektorí politici a bola to téma pred voľbami veľkými, nie celkom príjemná, ako keby nejakú vojnu medzi cyklistami a autami, ale v skutočnosti to je iba o tom, že my ako mesto hľadáme priestor pre, pre všetky druhy dopravy a, a to je len nejaké usporiadanie, lebo samozrejme, keď si robíme šancovú, ktorá tiež mnohí ľudia by to chceli nejakým spôsobom zmeniť, ale... Tu zmeniť nemôžeme, pretože nemáme alternatívu pre auto a pre šancov, to je, dajme tomu, že severná časť mesta. Ale na juhu máme Vajanského 900 metrov, odtiaľ máme 8 prúdov na a niekoľko mm. kilometrov odtiaľ máme D4, obrovskú poloprázdnu diálnicu dneska. To znamená, že tá úvaha bola, že z tých štyroch prúdov, čo sú na Vajanského, by sme možno mohli dať dva inému typu dopravy. Mm. A celé to je vlastne o tom, že my, my hľadáme priestor pre každého, hľadáme... Aj nejaké iné alternatívne spôsoby, ako sa hýbať po meste. Lebo v meste máme auta. Môžeme sa, môžeme, ako sa môžete hýbať po meste? Autami. To je jasné, peši. Stredoveké, ako keby európske mesto, kde peši pohybuje úplne normálne. V Amerike sú celé programy. Mesta majú programy na to, aby sa ľudia viac, viac, chodili pešo, lebo tam proste veľmi ľudia malo chodia pešo. Tam sa ľudia pozerajú divne. Ty keď, no, no, keď no, že však, no. a vidím to tam, že prejdem pešo, ale že prečo však tam? Hej, hej, hej. hej. to... Je... Pani metro. Choď, choď, nie, ale auto, a auto. Akože, auto normálne. A pod New York, hej, ale normálne napríklad, keď ideš Arkansas, alebo akože fakt, no. to tie, na, konkrétne ty uh -huh. tie južanské mesta, to je stávané doslova na auta. Aby, no, to, to není že... stávané, aby ty si no. mal chodník. Proste ty Ej. si preparkuješ nemajú, tu a preparkuješ No aj vôbec. No, americké ne, prie... nemajú, ne, nemajú, MHD. prečo mi teraz prišli z Ameriky trička o veľkosti 2XL a vyzerá v nich jak v nočnej košeli? Okay. <laughs> Ale by potom máme, Máme jednoducho MHD, na ktorý robíme, máme cyklo. A teraz my, keď nebudeme pracovať na všetkých štyroch spôsoboch, aby boli bezpečné a fajn, tak uh, nebudeme môcť, uh, nebudeme moc pohode sa pohybovať po meste. A presne to vajanského... Uh, že v minulosti sa veľa o tom diskutovalo, architektonická súťaž o tom bola, ktorá hovorila z roku 2022, že tam má byť jeden cyklo, jedna cesta, respektíve, že tam majú byť len dva prúhy pre autá a myslím si, že je to dôležité aj spojniť medzi inými cyklotrásami, ale stalo sa z toho ťažká téma. Mali sme to asi komunikovať viac. A pritom akože s prepačením za výraz, akože, ale je to extrémne postihnuté, lebo správny názor mi je ten, ktorý prezentuje Frank už istú chvíľku v tomto našom podcaste. Keď sa mu snažíme, minulo sme ho nachytali, že Frank, že ísť cez to Vajanského, keď som išiel, že toto a Frank, že čo, ja neviem, že o čom sa vôbec rozpráva. A že no, vieš, keď taď a potrebuješ ísť a Frank, že ja som v živote taď ďalej nešiel, ja chodím cez Petržálku Povieš, hm? <laughs> <laughs> lebo takto to exolí Ja byť. po Vajanského chodím iba, keď idem mhd pod most SMP. Idem s malým do galérie. Vy by ste aj... mohli byť taká vzorka. Uh, sme boli... ľudí... Ale sme dobrí. Ja som bývač v centre, Klo? ktorý chodí pešo, má malé decko. Toto sú pristavníci. Vyskupičania, vyskupičania, ale 70-tkami stojí na divách stojí mi preurovej, stojí mi na šavku, stojí mi na štúrovom a stojí mi na SMPčku. E, ja som chcel tým autobusom dostať, kde chcem. A, hej, je to majiteľ auta, ale rád pije. A väčšinou chodím, na... <laughs> chodím do mesta s jazdným cieľom. No, tam, tam nastala taká vec, že, že my máme čísla, že 70% ľudí uh, prechádza iba Babajansky. nejde do centra. Áno, no, je to To znamená, že my sme chceli poprosiť, alebo požiadať, že je tu alternatíva, je tu tá Einsteinová ktorá ešte má stále voľné kapacity. Napriek tomu, že áno, a keď, máte, keď vyššiu rýchlosť, keď máte ako keby keď je ráno 8 alebo večer už po obede, už to tej, je tam viac a od chvíľu sa čaká, ale to je úplne normálne vo, v meste našej veľkosti. A, ale stalo sa to, čo bolo zaujímavé, a mali mohli sme, sme to viac komunikovať určite, ale stalo sa to nejakým takým, nám písali ľudia, ktorí ani nežijú v Bratislave. Nám písali ľudia, ktorí to podľa mňa tady nikdy nešli. A my nevedia, že to je. Že vôbec nevedeli, ale <laughs> tá, tá, tá vec to ohrozenie niektorých ľudí, ako keby motoristov, ktorí ale tady ani nechodia a ich pocit, že všade budú cyklotrasy a nebudú môcť chodiť autom je úplne zbytočné a, a prekvapilo nás, a, aká citlivá vec je to, Nepomohli tomu ani niektorí predstavitelia súčasnej koalície, ktorí to mali ako veľkú tému a to som sa chcel chceli pýtať. vytvoriť z toho Že, nejakú vojnu úplne zbytočnú. Hm? Že tam celú túto otázku spopularizoval Erik z rodu Lakatošovej. Teda... Kaliňákov, z rodu Kalinákovie a, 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 a táto, tá, táto, skupina, ktorá vlastne, ja neviem, akože, ale ja možno sa mýlim, ale the, ono, tá veľká politika s, sa prečo do toho mieša? Uh, Chápem, že sme hlavné mesto, plné rybolovných to, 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 Myslím, že im je to úplne jedno, či tam je... Im je jedno, ako pôjde nejaká mama s dieťaťom alebo otec v nedelu, keď breže je plné ľudí a nemôžu tady chodiť na chodníku, je zakázaný pohyb cyklistov tam, práve preto, že tam mali konfliktné situácie. Im je to jedno. Čo im nebolo jedno, si myslím, že potrebujeme tému cezo mňa, aby utočili na koaličného partnera, čo je progresívne Slovensko a, malovali ten obraz taký, akože, že všetko zakážeme. ani nie som progresívne Slovensko, ani, ani nechceme všetko zakázať. bola to predvoľná téma a naše zlé načasovanie, to musím povedať. Nemyslím si, že tým ľuďom záleží na tom, ako Bratislav, čo v skutočnosti žijú. Mne nezáleží na tom, ako žije kdokoľvek na Slovensku. A to, to sa asi na tom zhodneme, ale, ale sme poučení, že ak budeme robiť uh, v budúcnosti akékoľvek nové cyklotrasy, musíme to viac komunikovať. Niekedy si človek myslí, že to je predsa každému jasné a naštvali sa na to aj ľudia, alebo trošku akože spýtavé pohľady boli od ľudí, ktorí nie sú fanúšikovia súčasnej koalície, ani nie sú vodiči, dokonca sú cyklisti. ako keby to bol to taký veľký ťah, ktorý sa tu udial, že, sme ako keby povedali, že iný druh dopravy a, ako individuálna automobilová tu má tiež svoje miesto takto radikálne. A stojím si za tým rozhodnutím, najmä keď som videl v septembri, koľko cyklistov tam chodilo no, a toto a, a to prevedenie by sme určite na budúce urobili lepšie. Čak zrobili Ký? sa kliky, veď čak sa stálo sa, počítalo sa, koľko ľudí... Dobro, koľko... robili kliky? Aké spomalenie, spomalenie tam, a akože to bolo nejaké dve minuty naviac, čo akože v meste je to úplne... To je, to je na, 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 medzi príbinou a šap, šavkom, šavkom je problém, ktorý tam vznikol, stále ho riešime, nastavujeme to, nechceme sa tváriť, že tam nie je žiadny problém ale... Fakt je taký, že prosíme vodičov, aby použili Einstein. Aby tam ať nešli, no. Hej, že proste, tam, ako keby máš to... Nemáš čo chodiť keď... autom do mesta. Hej, toto je... To, ako Pokiaľ se, toto ideš je do mesta, tak akože a ideš tam, tak áno, ale keď ideš len okolo, alebo tade, tak treba použiť možno iný, no, inú... Jediná inú vec, prečo ja chodím tým smerom autom, keď idem do Euroveji, zaparkujem si v Euroveji a som v Euroveji. Len, za, som... len zase, čo chcem zdôrazniť, aby, aby to bolo pochopené, že tam nejde o nejaké ostrachizovanie, alebo o nejakú vojnu akože, medzi jedným a iným druhom. Áno, My proste musíme vytvoriť a podporať všetky spôsoby pohybu po meste, pretože to je dôležité. A ešte treba jednu vec povedať, že prečo ľudia môžu mať pocit, keď sa bavíme o tej doprave, že je nejak husto, čo sa týka dopravy v Bratislave. Ten pocit je správny. Nikdy historicky nejazdilo tak veľa aut v Bratislave. Áno, to dneska. si vrál, keď si to bol minulé, že nie 2,1 auta. Povr, na a to, minulé, to minulé začínalo vo veľkom. Teraz už máme novšie dáta, ktoré hovoria o tom, že za posledné 3 roky pribudlo do Bratislavy 30 tisíc aut, keď sa bavíme o registrácii. Máme sa dobre. 9%, máme sa dobre. Máme sa dobre. Len a teraz si zoberme, že rok 2004 a rok 2024, ktorý je o chvíľu, v Bratislave sa počet aut zdvojnásobil. To znamená, že keď si predstavíte, že ulicu, ktorú poznáte za posledných 20 rokov a pamätáte sa, ako vyzerala pred 20 rokmi, jedna vec je istá, že asi sú tam viac aut alebo menej, ale iné auta, asi sú stromy väčšie, keď sú tam, možno vymenený nejaký povrch, opravené fasady domov, ale jednu vec na 90... 9% ulic vám garantujem, že sa nezmenilo a to je vzdialenosť medzi budovami a šírka tej ulice. Tá sa nezmenila. A nie, že tá, ale tá, tá pribúdli... sa nezmenila od 94. Niektoré od 84. Nie, tá sa áno, niektoré, na, od 70, niektoré, 70, od niektoré od 70. Niektoré od stredoveku. Ale, ale, ale jedna vec je istá, že na tej istej ulici je, ako keby keby sme to zobrali dvojnásobný počet aut. Ale, ale auta. hovoríš len o registrovaných bratislavskými špizetkami? Ja hovorím o autách, ktoré sú registrované v Bratislave. To znamená, že my to, to, to nehovoríme o tých, ktoré tu ľudia žijú a majú auta registrované mimo. Ja mám bratislavskú značku. Jasné. Nechali mi ju. Ale áno, od tej jo, vieš, to tej po Jo, veš, to je tiež, ja mám, ja mám suseda, veľmi krásny pán duševne, akože zlatý, ale z také tej jednoduchšej formy človečenstva, ale fakt, že dobrý veľmi ak proste celý život robil vo Fínsku alebo vo Švedsku vozil kamionmi, mercedesové súčiastky z faktorí do niekde akože fakt taký jeden z tých, z tých ostrejších chlapov a, a, a jednoduchšieho charakteru, ale fakt naozaj veľmi správniak, veľmi dobrý pán a, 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 a on reálne, že my fajčevame na balkóniku, máme veľmi malé balkóniky, veľmi blízko seba tak máme také tie cigaretkové rozhovory, že presne na tie dve minúty a potom <tok> tak pekný deň želám. A, a on sa väčšinou, takže no že pozri sa, so, že koľko máme na tejto ulici, že ja si pamätám, že my sme sa tu bezpečne hrávali, že my sme tu futbal hrali, že tu mm -hmm. prešlo jedno auto za minútu, nejaká stará MBčka. A že pozri, teraz tu nie nikto zaparkovať. A popri tom, vieš, si parkuje tú kiu najväčšiu, <tok> <tok> to, to najväčšie tela, že keď to zaparkuješ tak reálne, že fuf, ja väčšinu svojej ulice chodím na, na parkovací senzor. Aby som neodrazil zrkadiel, aby som tam nezrujnoval proste tie mini zahradky, čo máme. A tomu tiež vlastne vieš, hovorím, hovorím úplne presne to isté, yeah. že, že jo pane, ale že Vtedy koľko bolo aut? A on že, no tak akože mali sme, že dve auta boli v panelaku, že k tomu ten mm. si mohol dovoziť dve škodovky. A že, dobre, no ale teraz, vieš, ty máš, ja máš, pod nami majú to, majú to, majú to, majú to, majú to. Máme 12 aut. Je to, to inak ako vovedne, kde počet od klesa registrovaný mm. rok. Fakt? Áno. Áno, to je, to, je, to je proste viedenie. Aj normálne v outskirts? Akože v... Takže viedenie ako keby ten ideálny, tá utopia pre nás, ten svet, kde sa chceme posúvať. A my tam máme veľmi dobré vzťahy s nimi, s vedením radnice. Takže tam vysielame ľudí, že chceme vedieť, mm -hmm. ako robíte, aký je program na porastanie fasád. Viedení mm -hmm. taký program, na, že vám zaplatia, keď si necháte porast fasadu. Tak idú tam naši, celé to vyzistia, ako, aký asfalt používate, majú nejakú fintu. Idú naši, zistia... A ja som bol pred Covidom a teraz zase má prísť uh, primátor Viedne. Teraz on k nám. Ja som bol na obed uh, s ním pred Covidom a on mi hovoril, že, že máme problém, že vybudovali sme nové cyklist cyklistické trasy, ale ale že málo ľudí jazdí na bicykle, lebo všetci sú z našej MHD. Mm. Ja, ja hovorím, že tak to je super problém. Oni majú fantastickú MHD, teda verejnú dopravu a oni majú to, že im počet registrovaných aut každý rok klesá, respektíve sa to, tá linka klesá dole a, a, majú problém, čo riešili, že majú parkovacie domy, ktoré v centre Viedne ako keby začínajú nebať naplnenú kapacitu a, za a, riešili, čo si pamätám naposledy, keď sme sa bavili, že, že keď niekto chce robiť parkovací dom, on musí ho urobiť vo výške po schodiach tak, aby sa dal prerobiť raz na nejaký ofis alebo by to mm -hmm. Že úplne, úplne iné problémy. Samozrejme, to všetko môže fungovať, keď máte dobrú verejnú hromadu dopravu, keď máte dobrú, dajme tomu, sieť cyklotrás a vtedy sa dá začať uvažovať o tom, že sú, budú niektorí ľudia, niektorí dní, ktorí si povedia, nejdem autom, tom, i, i použijem iný spôsob dopravy. A ešte jedna vec je, že keď je uh, vodič a pozrie sa na cyklistu a hovorí si, no tak ten cyklista neviem, čo jeho cyklotrasa mi zobrala miesto. Uh, tak práve ten cyklista je kamarát vodiča v aute, pretože ten cyklista, keby bol ďalší vodič v aute, tak urobí ešte väčšiu zápas. No jasné. A to je aj to, to sa týka aj mestskej romanej dopravy, že akože toľko ľudí, koľko dneska naša mestská hromadná doprava vozí, to už začíname ísť do rekordov. No a celkovo, no tie auta sú halus, lebo však my sme, my sme cestovatelia z povolania, takže vlastne strašne veľa stravíme, buď silné reči dodávka, alebo akože naše súkromné auta. A ja len osobne viem napríklad za seba povedať, že traha, e, trasa Bratislava-Brno-Praha je, že napríklad posledné dome absolútne nonsens. Je, že pokiaľ ty nevychytáš dobrý čas a vieš spraviť, že nikde nestojíš a ideš do Prahy 3 hodiny, asi tam za 3 hodiny, tak vieš vychytať že zápchu pred Brnom, cez celé Brno a potom ako keby plynulú zápchu cez Vysočinu, ktorá plynule prejde do zápchy, ktorá sa robí pred Prahou a zrazu zistí, že Bratislava, Praha, ideme že 6,5 hodiny. Hmm. A reálne, že píšeme do divadla, že prepačte, budeme, budeme veľmi natesno, lebo sme si dali len 6 hodín na, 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 na cestu. A toto mám ale pocit, že sa ako keby vytratilo z, z bratislavských exitov. Lebo ja si pamätám, že som veľmi veľa dlho stával smerom preč na Žilinu alebo no, tak. A toto ako keby zmizlo. Tu, tu treba povedať jednu vec, že jednak podľa nás tým ľudia robia. že Vedia, že v piatok o 16.00 to je do zabité. Ale jednak je tu tá, ten fenomén samozrejme home, home officing. Uh, home office kde dneska my cítime, že najväčší tlak niektoré, niektoré týždne býva v útorok a vo štvrtok. A keby že, Aha, že nie, niekto ja má home office, to... tak to má v pondelok a piatok väčšinou z logických ano. dôvodov. A, a ešte prečo cítime, že sa auto vráca vo veľkom štýle, lebo je veľa firiem veľkých a s nimi sa o tom aj bavíme, ktoré ukončujú toľko homofisov, ktoré mali predtým ich, ich zamestnanci možnosť mm -hmm. mať. Hej? To sa ukončilo a veľké firmy tlačia na to, aby sa ľudia viac vrátili do tých robot, zistili, že proste vo finále, pre tú výkonnosť. Menej robí, aké to ten, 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 Keď ľudia začali robiť doma, boli veľmi efektívni a vlastne dneska to klesá, lebo tú efektivitu doma si neviete úplne tak udržať. Ľudia pochopili, že keď sú doma, tak vlastne pracujú viac, ako keď sú v robote, pretože ešte toto dokončím, ešte toto, však som doma, nemusím mm -hmm. cestovať. A vlastne si, si to začali aj sledovať, ľudia celkom správne. A zistí, že robíš ešte o 11. večer. Presne tak, presne mm -hmm. tak. A začali tú hygienu, vlastne tú psychohygienu a, a už to prestalo byť také efektívne. To sú názory, ktoré počúvam a, a vlastne ten, od septembra ten návrat, alebo to utlmovanie home office-ov od veľkých firiem bolo explicitné, jasne to pomenovali a my sme to cítili na doprave. A keď si zoberieme, my máme na veľkých lyžovatkách, pod asfaltom, máme senzory, ktoré merajú koľko aut presne je na tej križovatke. Uh -huh. Takže zoberieme si napríklad križovatku Ivanská cesta Galványho má tam máme nárast za posledné 3 roky 27%, 24% aut, nárast. To znamená, že to je, že keď, keď, za, keď bola kauza akože vajanského, tak všetci hovorí, že niekto bol, že človek mi píše, že neviem sa zo záhorskej bystrice dostať, je tu zápcha, to je kvôli tomu vojenského, čo je absurdné, lebo na vojenského zase je relatívne malá kapacita aut. Ja, ja. A potom už mi niekto poslal memečko, že v Žiline je zápcha kvôli vojenského. Hm. <laughs> tak, tak akože nie je to kvôli vajanského, je to kvôli tomu, že viac ľudí každý rok jazdí po Bratislave autom. Myslím, že to bude ešte pokračovať chvíľku tento trend? Lepšia kolobežkami, akože. Ak. Nebuďte... To ja bych zakázal. <laughs> Benoška, pozeram sa na teba. Ty... Kolobežky sú dosť nebezpečné. <laughs> a v sú zakázané. Áno. Prvé veľké a, a nezaká... Beniožka, hlavný lobista kolobežek cez celú Európu. Ja som posledný Prešiel ten, že... Prešiel všetky krajiny, kde ich vyloboval. Tam ich dali potom. Veľmi ťa kamarát. Ale proste nemôžeme na Slovensku ich normálne len, že... Hej, ja som posledný ten, čo väčšinou kričí, že poďme niečo zakázať, zrušiť alebo tak. Ale kolobežky. Prečo nezakážeme v Bratislave? <laughs> sú, sú cel, veľkom, celké, celkom veľké občianské hnutia za obmedzovanie kolobežiek. Ja som... Pre, ja, máme, máme veľmi ja máme oficiálne? Nie, máme nome silných takých akože ľudí, ktorí pravidelne chodia na zastupiteľstvo a volajú zastavte kolobežky. Áno, zastavte kolobežky. <laughs> a, na druhej strane, akože jasné, je to, je to ťažká vec, ktorá sa vie celkom rozbehnúť. Je to, ľudia na to majú menšiu skúsenosť ako na bicykli. To znamená, že ten bicykel a elektrobajk sa nám zdá dneska bezpečnejší, keď zoberieme nejaké štatistiky ako tá kolobežka. Je dosť nevyjasnené to, že oni vlastne môžu chodiť po chodníkoch. Je tiež akože vec, ktorá... ktorá a veľa chodcov proste, chodci sú pre nás ako veľmi dôležití, samozrejme, a veľa chodcov s tými kolobežkami má, má a problémy. A napriek tomu, že ja som veľmi a veľmi sa snažíme podporovať, aby ľudia nielen jazdili kvôli športu, rekreácii na bicykli, ale normálne do práce. To je šport, elektrická ta, ta... kolobežka. Nie, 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 ale ja že, že, sneš, ma, že máme, máme problém, že, že viete, že to ľudia sú všade a takí aj takí a máme problém aj s cyklistami, ktorí sú proste netolerantní. voči. je František? Proste máme problém. K sme skoro jedného sundali. To, je, to bol dobrý kok, Prepačením. My stojíme na kryžovatke a za nami cyklista a my odbočíme doľava, on nás zľava obehol a odbočil pred nami. Akože fakt, že pol metra, keby Frenky nedúpol na tak tak sunda typka na bicykli. ja mám napríklad toto doma. Ja, to otvorené Ja sa nechcelo zastaviť, lebo mal pedále, mal pripnuté, vieš, To banky. moja... pani, moja pani, jeden z najkrajších ukazov toho krásneho našeho slovenského človečenstva. Že proste to, že ty nemôžeš chodiť po chodníku. Ja po ceste nejdem. Mm. Ale, že pozor, to je ten plecom, že dobre zlato, ali ti ne možeš povedať, že ne ideš po ceste, lebo sa boiš. Môžem. Ale proste, a nič nepovieš. Nič strašne ľúbim, je absolútne úžasné, ale reálne, že s týmto veľmi nesúhlasím, že proste ona si prejde cez prechod a toto všetko. Ale jej argument je proste veľmi skalopevné, absolútne jednoduché. Nejdem. Áno, to je presne tá veď. Ak chceme, aby ľudia jazdili, teraz nechajme kolobežky bokom na bicykloch a používali bicykle na normálne prenesú sa meste, na sobotu, nedelu, musia mať vybudovanú a bezpečnú infraštruktúru. Ja, uh -huh. ja, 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 to napríklad chápem aj teraz, ak máme drobca, lebo to bolo pre mňa, to bolo pre mňa zmenenie absolútne. Že zlato, absolútne nesúhlasím s tým, aby si chodila proste po chodníku a cez, cez prechody prechodcov vyzeráš pri tom ako... Ja som verejná osoba, ja, ja, ja sa vyjadrujem voči tomu, ja dávam na storky zlých cyklistov mm -hmm. a ty teraz budeš mi robiť toto, že som absolútne proti tomu. Prvýkrát dala malého, nainštalovali sme dopredu tento ony. Idem, opovaž sa ísť po ceste. Opovaž sa ísť po ceste, dobre? Ideš, vieš, ak si chodila predtým, jak Demen? Tak budeš chodiť teraz, dobre? A dvakrát pomalša. Proste, jo, to je, to, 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 to v tom je to ako keby binarita toho, toho naš, našeho ľudského. A to je to veľmi to, jednoduché. sa menia životy, keď máme deti. Jo, ale ono aj, aj celkovo, akože je strašne jednoduché hovoriť všetko ostatným, ale keď, si, keď, keď, keď sa niečo od teba dotýka, tak zrazu už si spočítaš všetky premeny v tej rovnici a už zrazu ti vychádzajú ja iné som, výsledky. Ja som veľmi už... na sebe, veľmi pocit, ani nie na sebe, ale že, že poznám ľudí, ktorí sú... Na Európa, najsilnejší ekologickí aktivisti, hodnoty na správnom mieste, rozumejú celému konceptu pohybu po meste, ale v momente, keď sa dotkneme parkovacieho miesta, tak berú na vidli, hrdzavý nožík, hoci čo neexistuje, neexistuje. To znamená, že to je, áno, tá, tá binárnosť je veľmi, veľmi výrazná. A, akože? je to strašne zábavné, napríklad ja som tiež bol taký... Aby, celý... to bol ešte moment, keď moja žena dostala pokutu v pase a ona je strašne úžasná, strašne ma podporuje a keď dostala pokutu v pase, lebo došla neskoro k svojom parkovacej e, o 7 minút, tak to nebol príjemný rozhovor a napriek tomu, že je fanúšička toho a rozumie tomu a mám to každý deň doma, tak si viem predstaviť, že ľudí to, ľudí to štve no a, a ľudia chcú tiež veľmi pravidlá, aby dodržiavali všetci ostatní, ale no. moc sa im keď ja oni nich musia dodržiavať. No. A, to sa, a to ja poznám na sebe sám, akože niekedy... Každý z nás to má. Ja každý som bol to brutálne ekologický, má. bol som brutálne a? všetko a ako náhle my z, používali sme plienky, a potom nejaká z tých mojich hippie kamarátiek ešte dreďata, čo proste voní jak santalové drevo, tak iba, že, že a vy používate pampersky, vieš, koľko odpadu to robí, že používate radšej tie plachtové plenky a tak. A iba, že, nope. sorry, nie, proste nie, tu, tu, robím tú hranicu, mňa to veľmi ma to aj mrzí, ja všetko robím, dobre, budem rozoberať sačky z čaju, aby som to kovo dal a toto dal, ale proste ja nebudem vyvárať plenky. Mrzí ma to v roku 2024, ja nebudem vyvárať plenky, proste dám, výhody dám novú. Mrzí ma to. No však, no však je to tak, vidíš, no tak dobre. No. <laughs> je to tak. Je to, je to veľmi jednoduché v tomto. A podľa mňa, ináč toto by bola podľa mňa aj veľmi rozumná cesta, ako zjednotovať tie názorové prúdy ľudí, že aby sa to týkalo všetkých na chvíľku. Na chvíľku, aby sa ťa to týkalo. Nehovorím, že nejaké také úplne hlúpe pokusy, ako v Amerike, že chceš sa cítiť ako tehotná žena, tak urobíme teraz týždeň ľudí, čo nosia pred sebou melón, aby si si vedel uvedomiť, mm -hmm. koľko schodov je veľa a toto. Chceš sympatizovať, z, alebo nevieš sympatizovať s vozičkármi, tak dobre, budeš dva, deň vyskúšať 24 hodín na vozičku, aby si zistil, kde všade sa nedokážeš dostať. Ale že nedokážeš. Že oni napíšu, že máme brutálne vozičko-friendly všetky priestory ale vlastne ta budova je celá, ale do nej sú štyri schody. Mm -hmm. už budova je super. Už sú vyťahy všetko, ale na tie 4 schody musíš doslova počkať, poprosiť cudzieho človeka, aby ťa, aby ťa vynesol. A, všetké, a to sú veci, ktoré si vlastne... Ja si všímam tieto veci pre invalidov kvôli tomu, že mami má problémy s pohybom kvôli to je chorobe. To je dôležitá vec. Debarializácia. No a to sú rovnako... Rome... Každý rok musíš... my riešime prechody prechodcov. Debarializujeme v desiatkách, stovkách každý rok v podstate. To sú normálne veci, prechodcov. že ty máš brutálnu budovu, to... ale nemôžete pred ňou mm -hmm. vychádzať taxikár tak ťa vysadí na druhej strane a ty zrazu zistíš, že musíš prejsť cez električkový nástupiš, hoci vec. Nie si proste samostatné, aj to, že všade v mestách. Bol som teraz, išli sme na dovolenku, kúpil, kúpil som dovolenku, zobral som aj svokrocov, všetko. Ešte dopredu sme bukli, určite to je proste e, bezbariérový hotel, všetko super. Došli sme tam, prvé dva dni paráda, všetko. Ďalšie 4 dni, pokazil sa im výťah. Oh wow. Nemali náhradný. Mm. <kým> 4 dní nevedeli opraviť výťah. Tak som mamu nosil proste 6 poschodí. Nosil som ráňajky hore, potom keď sme išli na plaž, toto, celý, hoci, hoci aké veci. A toto je podľa mňa to, čo by sa dalo zjednotiť, že fakt to robiť proste tak, aby sa tieto veci týkali všetkých. Aby ty si se neovedomil, že nejaké mesto má problém s týmto, až keď sa musíš starať o osobu, ktorá je znevýhodnená na pohybovo, alebo nedaj Bože, zrakovo, alebo sluchovo. Alebo musíš zistiť, že e, nefungujú nejaké veci, až keď prídeš o auto. Alebo neviem, že proste hociaka z týchto variant, ale robí to tak, že fakt sa ťa to chvíľku bude týkať e, bez ohľadu na to, aké sú tvoje okolnosti v živote aby si si na tú chvíľku vlastne vyskúšal ten daný konkrétny problém a v tom momente, ako to tebe už začne v tej hlave vadiť, už sa to týka teba. Už to není, že ostatní dodržujú tie pravidla, ale už je to, že oh shit, ja som vlastne v tom tiež. Dneska nemôžem použiť auto. Hm. Len to si nechcem ani predstaviť, že by si no. spravil niečo <clears throat> také jak Singapur, že útorok bez aut. Ale že nemôžeš. Zatiaľ do toho nejdem, keď nevadí. A v každom prípade my niektoré veci nevieme preskakovať. Pamätám si, keď sme začali robiť prvé bus, bus pruhy, čo je dôležitá vec. Mm -hmm. A máme, urobili sme v podstate v minulom období všetky, čo sme chceli. A je to dôležité, lebo je naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa ľudí, ktorí používajú MHD. A MHD není obľúbená, keď meška a nechodí podľa... Lebo sa nedá Praví používať del... a sa do toho auta. A, hej, hey, a vlastne bus pruhy sú cesta, ako, ako tých ľudí dostať rýchlo a najmä mať stabilný, stabilné, stabilné príchody a odchody. A, a vlastne tá revolúcia, že šrúglme to, ako to majú vo Viedni, v Amsterdame, hoci kde, u nás nefunguje, lebo tam sa to tiež pomaličky vyvíjalo. Má, že, mm -hmm. že síce sme splnili ten plán, ale museli sme to veľmi veľa komunikovať, vysvetľovať. Merali sme si aj autá, že, to sme, že zmerali sme, za koľko úsek prejde auto, pred a po, pretože tie argumenty boli, že čakám 15 minút dlhšie a zistili sme, že auto možno ide pomalšie o dve minúty dlhšie dve tým minúty úsekom kvôli, kvôli, kvôli tomu úseku. A, a to, to sú dôležité veci. A potom tam prichádza to slovo, ktoré je veľmi dôležité, je to, že ohľadú plnosť. Pretože to je to, čo urobi to mesto dobrým. že Keď ja viem, že uh, nemôžem proste parkovať na chodníku a to už dneska robí menej a menej aut, pretože tam niekto potrebuje prejsť, dajme tomu kočíkom a bezpečne. Nemôžem možno zaparkovať na rezidentských parkovacích miestach, lebo viem, že niekto príde a bude chcieť po robote tam zaparkovať a ja idem niekde inde. Strašne veľa nemôžem mať voľného psa pusteného v momente, keď som na námestí, kde sa hrajú deti a niektorým rovným to môže vadiť, najmä keď môj pes je nejaký, akože 80-kilový hrajúci hm, sa pes. To sa milujem, tiež, a? Že, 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 že nebojte sa, že on nehryzie, že ale môj hryzie mali. Mm? Artur má dva roky momentálne ak proste kľudne vám pohrizie toho psa. To není to normálna okay. situácia. Mm -hmm. To není také, že, oh, že vieme sa po. A nemôžem mu dať košík. Skúšali sme. Ale... Minule som toho... po sa... Mi Minule som sa stretol som kamoša v meste, zakecali sme sa pri kaviarni. Má takú veľkého že Stafford, ale asi s dogou križňal niečo, mm. lebo vyzerá to ako Stafford, ale fakt bol veľký, mal chvost, mal všetky tieto srandy, panty. Nemal tupirované našťastie. No a

Pozrel som sa a Artur doslova mu takto išiel prstom do, ako ma zdvihnutým lebo to bielý pes a doslova červená ďúra. Tiež, tiež by som myslel, že je to gombík, je to čo, je to môžem to? Mm, no iba, že dobre, okay. že A to som bol rád, že mal na hubok. Priznám sa otvorene, že bol som opatrí, veľmi rád, opatrí, opatrí. Lebo to bolo také, že na, na, napríklad na Mesti Slobody, čo bola fantastická vec tohto leta. Sa, fontána? Fontána. Ah, no aj, na a na trávniku. Kresťanov. Toto Prosím, tam môžem veľký A? potlesk ešte raz, prosím, veľký potlesk. Lebo Ježiš, to je dobrý nápad. To, to, to je skvelá to vec. Je skvelá Architekti vec. to fantasticky vymysleli, ale... Mali sme tam, aj teraz som mal debatu v starej tržnici s ľuďmi na ťažké otázky a, bol tam niekto, povedal, že čo psíčkari? Psíčkari tam boli celé roky zvyknutí na to opustené námestie chodiť a mať voľne pustený psov a zrazu tam mali tisíce ľudí denne. Bola tam, je tam skvelá komunita psíčkarská. Ale to je väčšinou vybetonované, prečo tam ľudia nie, Nie, tam je, tam je veľmi veľa. Je je väčšina je zelená. tam sa tam chodívali chlastať ale čo je dôležité, že teraz oni ako keby sa hľada ten spôsob. To znamená, že áno, že psíčkary možno budú na strednom okruhu, nie na tom vnútornom vedľa fontány. Mm -hmm. tam môžu, v jednom rohu môžu mať aj voľne pustených psov, mm -hmm. aby rešpektovali tie mamičky s deťmi. Tam v lete tam sme mali kúpalisko, deky. Mm -hmm. Deky sa tam akože diali na travníku. A to je presne tá vec a, a zatiaľ si to sami našli tí ľudia, to fungovanie a to je to, je to najlepšia vec. A zase skončím pri tom istom ohľadu. Musíš si vychádzať vo je, Jediná, jediná možnosť, ako, ako to mesto dať spoločne. Le, lebo napríklad je strašne veľa dobrých občanov, ale stačí ti jeden zlobák, s prepačením za výraz, a, a, a reálne, že vie pokazy dobrú vec. U nás sme mali výbeh pre psíkov, tak je to normálne, že ako keby aj agility tam boli veci. Takže neohradené. ohradené. Tu, ohradené hm. všetko pri, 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 medickej záhrade. Tam ako je tá hlavná policajná stanica. Úžasná. Áno, ohradne. áno, presne. Rovno veľa No, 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 A áno, krásne áno, to tam bolo. Idem. Boli tam, že postavilo sa to, boli tam utility, bola tam prekážka, chodilo sa to. Ja toto. Ja sa s obsom. No, a hodil niekto do mňa vajíčko. A, a o dva mesiace to tam, že nebolo. A o tri. A to pýtal, som bolo sa, že, pýtal som sa, že prečo? A že jedna pani sa tu strašne stiažuje, chodí tu vysypávať odpadky, ano, ano. chodí, hať že povedz si toto. A teraz, že proste si vydobila u niekoho, že nech to tam není, lebo potom tam tí psi majú príliš veľkú radosť a veľa štekajú. Tak sú preč. Prekúška. Tak ale treba utratiť paň, pardon. To sa nepodpisujem. Ne, to čiže čiže je, tam, je tam vlastne, že ohradená len plocha s betónom, či s, s blatom. Áno, áno, viem, teraz aj, tam ohradená aj. plocha s blatom. A aj, no. No, not much, chodia tam tí istí psíčkari. Chodia tam mhm. v tom istom množstve. Aj, ne, ne, nezmenilo sa nič, akurát utekli tie agility a pani určite má pocit, že stále štekajú rovnako. Viete, že napríklad Eš, my máme problém... Furt že umiestni niekde lavičku, niekde pri dome niekoho. Lavičky sú dôležité, robia, že sú súčasťou verejného priestoru, je to dôležité pre seniorov, tam som mal aj ten slúb, že tisíc lavičiek, to sme všetko dali. Bo no seniori, keď idú, hey. naši starší, tak oni potrebujú mať miesta, kde si sadnú dajme... na no to je, to je veľmi dôležité. Ať A ale my mladí, sa stretneš s dealerom. Len normálne? No. OK. <laughs> no. Zastávky sú vynovené, nemôžeš zasvietia, nemôžeš tam ani potme stať. <laughs> to funguje. Len tak si potme postať, dobre. Koše tam nie sú, nemáš to neschovať, keď prídu policajk. Vyklenky sú zrazu kaviare. Skúsim sa vrátiť od, od tých dealerov k tomu, k tomu, čo som chcem povedať o tých senioroch. A že sú ľudia, ktorým vadia lavičky po domom, lebo majú pocit, že niekto si tam sadne a bude rozprávať a svojim, dajme tomu rozprávaním ich môže vyrušovať ah. do okien. A, je to, a týchto situácií je strašne veľa. A v nejakom momente človek zistí, že vlastne sa nedá nikde nič umiestniť. A tí istí ľudia, ktorí strašne chcú parkovací dom a uh -huh. spisujú petície, v momente, keď zistia, že ten parkovací dom je príliš vedľa ich okien, tak spisujú petície proti tomu parkovaciemu domu. A sú to také niekedy až štípne situácie. Ako sa dá s týmto pracovať? A, a akože reálne, že čisto z tej tvojej skúsenosti uh, nikdy nevyhovieš všetkým a, reálne, a, a, a niektoré požiadavky, uh, dajme tomu teda tých nie až tak uh, empatických ľudí, uh, sú ako keby crazy. Je to, to tiež toto, ja nechápem, ako pani toto prešlo, že psi príliš štiekajú, lebo sú, tak im dajte preč tie, tie prekažky. Ale nechajte tam park, viete, no celé toto. Niektoré z tých vecí sú, že actually proste iracionálne. Da, da. To je ako že bývať v panelaku a pýtať sa susedov, že prosím vás, že mne fakt vadí, že v noci splachujete, že mne to ide, bývam pod vami, že mohli by ste nesplachovať, že dobre, no tak ja ráno nechám, že na, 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 na kakane z noci. Ale ja neviem, proste, vieš, a sú to iracionálne požiadavky na druhú stranu, tí ľudia stále, rovnako ako vo voľbách, majú hlas. Je to stále človek, má všetky práva, mm -hmm. má všetky tieto veci. Nemôžeš povedať, že pani, veľmi ma mrzí, ale toto ste povedali, čo znamená, že nejdem vás brať v potaz. Musíš. Je, o... Jak sa s týmto pracuje? Zásadná vec, samozrejme, že každý má hlas a každý má byť vypočutý, pokiaľ to je racionálne. Aspoň trochu ja hovorím jednu vec, že kritika a nesúhlas nás posúva. Uh -huh. Ak v podstate len v tom nesúhlase, v tej, v tej rozmanitosti tých názorov vy viete sa posunúť aj s vlastným riešením. Keď sme robili parkovaciu politiku, tak práve napríklad tie návštevnícke hodiny vznikli ako produkt na to, lebo ľudia hovorili, že dojde mi opravár, ja uh -huh. jak nemôže zaparkovať, ja mu zaparkovať. No máte teraz dneska 100 alebo 150 hodín návštevnícky, že abku alebo cez webku dáte opravárovi, keď vám dá značku a môže parkovať koľko chce. A... A veľa takých je, ale čo je dôležité povedať je to, že uh, pokiaľ tá kritika, alebo ten názor je um, vyslovený slušne a normálne, akýkoľvek nepríjemný, tak to je niečo, čo, čím sa zaoberáme vždycky. No. V momente, keď tam cítime už ako keby vulgarizmy a neslušnosť a nejaké také akože mm -hmm. uh, veci, ktoré sa objavujú Full posledné talk. roky, pretože pozrime sa na siete, tam, tam sa to extrémne zhoršuje no. celé, ale aj tá nálada spoločnosti, tak, tak toto je mimo našej debaty, ale... Počúvame, vysvetľujeme do nekonečna, je to jediný spôsob, ktorý som za 5 rokov objavil, že je možný. A kde vidíme, že je niekto, kto aspoň 1% je ochotný si vypočuť a možno sa trochu posunúť, mm -hmm. tak tak to robíme. Teraz som mal práve diskusiu v starej tržnici, bol tam 300 ľudí, ktoré hlavné témy boli, že doprava, pás, teda parkovanie. Vazovová, to bola ďalšia vec, ktorá bola tak, akože sa o nej... Vazovová sa čo deje, to som mimo. To bola taká, že akože, také opatrenia dopravné v okolí škôl, ktoré robíme a, mm. a, sme to tiež zle vysvetlili. A Vajanského tam bola a všetky problémové témy sme dali nákopu a bola mm. diskusia len o tom. A tri hodiny to trvalo. A tri hodiny som počúval ľudí a vysvetľovali, boli sme tam asi desiatí, bol tam celý magistrát, vedúci magistrátu, šéfovia rôznych sekcií, šéf mestskej polície, šéf životného prostredia, šéf dopravy a vysvetľovali sme ľuďom, ktorí boli ochotní prísť a dať svoju otázku. A boli to niekedy nepríjemné otázky, ale tá atmosféra bola dobrá, slušná a normálne sme, uh, sme sa bavili s tými ľuďmi. Takže to je, to je dôležitá vec a áno, každého, každý, to tak sa hovorí, že dneska má, akože si myslíš, že má každý právo na názor, no on má dneska každý právo na názor, a my ako mesto pravdepodobne tá náš spôsob je, že ten názor nás vždycky zaujíma, pokiaľ není úplne, že pristanú u foncii alebo také niečo mm -hmm alebo že takže úplne uletený a, a, zároveň normálne artikulovaný to názor. Sranda, ja som si vždy myslel, že úplne najlepšie reagovať tým, že otázka bola veľmi nepriateľská a už nikdy nebudeš odpovedať tomu človeku. Tomu médiu. Alebo danému médiu. Ale neviem, možno, možno som sa mýlil. My odpovedáme médiám, kde vieme, kde sú veľmi nepriateľské a kde majú otázky predpísané nejakým iným, a to som zažil a odpovedáme vždycky, ako keby. Vám tiež skresali budget? Má Bratislava menej peňažkov? Má Bratislava radikálne menej peňažkov. Oh, A ale výrazne, to. výrazne, Výrazne, výrazne. Nevyzerá to. No, Všetko je pekné. Akože, s... samozrejme, nechodím na, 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 na Vianočné... Pozývom v Rakúni. Na Vianočné trhy do Rakúne, Ale... Hmm. Ale, pozor, cieľ, ale náš cieľ je... Mesto je že fajn, veci, nie, nie. veci sú krajšie. Ja viem, že napríklad... Takto, že pozor, veľký cieľ nášho úsilia je, aby to nebolo vidno, že máme ten menší badžet. Takže no. šetríme na sebe na energiách, na počte zamestnancov, ale poviem to otvorene, aj dvíjame daň z nehnuteľnosti, čo je super neprijemná vec. Aj proste Co robíme... Lete? Ako? To mám? Máš, keď až, som máš, som to tak... Koľko mám? izbový máš? Koľko metrštovcí má byť? Podľa toho ti to poviem. To sa Ivani skôr pýta. Ja, ja ale, ale, pravde... 90, čo? ale, pravdepodobne, keď si zoberieš 50-metrový byt v Dúbravke nejaký dvojizbák, platili doteraz 50, roka 45 eur, teraz budú platiť 65 eur, čo je 1,25 eur na mesiac, na celý rok návyššie. A je to, to na rok? Že... To, to je nárok, okay, To, náro, okay. náro. to znamená, že, že robíme všetky opatrenia na to, aby základné služby, Mestská hromadná doprava, čistota... Mestská policia, ktorá nemôže klesať, musí stúpať. Všetky tieto veci ďalej fungovali. Ale sme úplne na kosť a bývalá vláda bola veľmi, veľmi pohnevaná so samosprávami. Veľmi zle vzťahy tam boli a veľmi to tým samosprávom osladili, to poviem otvorene. A samozrejme, energia, inflácia, všetky veci, Táto o ktorých vláda vieme... sa tiež nevyzerá, že ide pomáhať nejak na mm... Zatiaľ, Zatiaľ nevieme. Zatiaľ nevieme, no ale... To je ale to ale nie sme ako každej inej vlády, aj tie predchádzajúce nie sme ich oblubeli mestom určite. No, no, lebo tu ich nevolia. No, to, to je zložitejšie, ale je, je to zvláštne, že je, keď si obejme tu Prahu, tak to je úžasné mesto, aj Bratislava je úžasné mesto, ale tí češi sú že veľmi ako keby hrdí na tú Prahu. Je to tam, no, no. Aj sa bavím o tom, že oni si robia srandu s Pražákov. Jak Jasne. Naši si robia srandu s Bratislavčanov. A, ale vo finále sú hrdí. Mm -hmm. A keď do, do Prahy idú nejakí peňazí, lebo to je hlavné mesto, lebo niečo, tak ten odpor, tí politici sa toho tak neboja. Tunák, mm. akože povedať... V Bratislave že sme urobili niečo pre Bratislavu, tak to je akože pre nich, ako majú pocit, že... Je to strašné. Sa... Je to strašné. Málo že... sa robí pre Bratislavu. Čo tak, robiť je... na východe, ne? No, no, tak. Akože toto ja počujem v podstate veľmi často. Mm. A nevyzerá to pritom, akože reálne tie projekty sú veľmi pekné. Mal som teraz rozhovor s niekým, kto sa ponosoval, že, že robíš iba projekty, ktoré sú viditeľné a že akože, že jedno z náš... tajné? No jasné. To som presne štýkal od sobou. Jak sa v Biblii píše, keď dávate almužnu, nech pravá ruka nevie, čo robí ľava, vieš. To ja mám. Vieš, že reálne, toto bol ten argument, že ja som išiel, že páči sa mi toto ihrisko, tam sme boli toto, tam je toto, toto funguje, tie plechové chujoviny, čo máme na elektrické vedenie, tak prvýkrát za 25 rokov, čo som presťahovaný v Bratislave, takže obili takým drevom a neviem Kapotujeme, proste... No, no, ne, nevyzerá to proste ako normálne v Jakucku niekde, len proste tá elektrická skrinka, čo tam bola so špakmi za so, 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 so dvierkami zastrkanými, so tak reálne vyzerá to drevenejšie, je to proste krajšie, toto, toto. A ta, ten druhý oponent môj bol proste, že no hej, že, ale tak Matúš, on robí stále len také tie viditeľné projekty. <laughs> prestíže, Môžem čo tajiť... má robiť, kanále? to čo, <laughs> vieš, akože čo ale je ale tvoj pravdou? No, ale ja kanále ja neviem, robíme. Yeah, ale uh, ľudia... Tak my robíme veľmi veľa z toho, čo robíme verejný priestor. Akože my stále tvrdím to isté a asi som to hovorila minule, omielam to stále, že, že ten verejný priestor, jeho kvalita určuje to, ako sa cítime. A ako sa cítime, určuje to, ako sa k sebe chováme navzájom, čo je úplný základ mesta. Keď sa ľudia k sebe budú chovať dobre, tak to je strašne lepšie prežívanie toho mesta. Je to veľmi dôležitá disciplína. Sedel som s mnohými hviezdami, mnohých odvetví aj celosvetových a bavil som sa s nimi na túto tému a všetci mi to potvrdili a všetci povedali, že neexistuje na to nejaká špeciálna kampaň, ktorou ľudí príjmeme k tomu, aby sa k sebe slušne chovali. Musia byť, uh, musí byť kvalitné mesto, ktoré ľudí uh, nenahneváva, Naopak im dáva im rámec na ich život až taký, že neriešia to mesto, a riešia svoje životy, musí byť normálna demokratická spoločnosť, ktorá toto v, kde akože sa... Staráme aj o slabších, kde je nejaký typ vyrovnanosti a vtedy sa to udeje, ale súčasť toho pre mňa je verejný priestor a pre, verejný priestor je najviditeľnejšia vec z mesta skoro. Žaleka lebo... mesto, Takže, má byť pekné? Áno, chceme, chceme robiť pekné. aj naďalej, budeme robiť veci, ktoré sú vidno, lebo je to verejný priestor a je to fontána, je to hájovňa, ktorú sme urobili na grilovací pavilon. Bol... Mnohé grillový. veci a uh, musím povedať, že vždy, keď som tam, tak ľudia sa nestažujú. – Jo, jasné. Mm. – ona... ja, Nikto mi nepovedal v hájovni, keď sme otvárali, že no, a robíte len veci, ktoré sú vinné. No, – tak... A toto to, to je to také, to, že, že, že napríklad ono, ja, ja mestu chlúdne odpustím kus funkčnosti, pokiaľ je krásne. Je to úplne klasická vec. – Musí to byť spoločné, samozrejme. samozrejme – ale, ale proste je to úplne... Na, – Ale dá si dneska platiť online? No, Pamätáte sa, ste dostávali žlté listočky a museli ste ísť na poštu si to vybrať a zaplatiť to? Lebo bol ten typ zákona taký a začali sme skúmať cez COVID iné spôsoby, až to vyrúklo v, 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 v tom, že, že dneska, keď máte už byť viac rokov a každý rok vám príde dan z nehnuteľnosti, je to nepopulárna daň, chápem to, tak uh, to zaplatiť dneska cez mobil za, za 5 minút, za 7 minút, bez problémov. A to je tá funkčnosť, že keď len sa budú obnovať ulice, určite to nestačí. My musíme robiť dobrý servis. Ja zaoberám sa tým, ako fungujú naše front office alebo call centra aj našich, našich firiem a aký servis dávame občanom. Lebo vo finále ide o to, že vlastne my máme klientov, ktorým dávame nejaký typ servisu. A, a kvalitný, pekná vec je toho súčasťou, ale pokým darmo mi budem mať fontánu s vodou, keď nebude mať certifikát o tom, že tá voda je nezávadná, alebo že bude proste striekať málo, lebo nemám peniaze na nejaké čerpadlo, na elektrínu a tak. To musí byť celé ako keby spojené do jedného, do jedného prvku a v tejto funguje. No a keď sme pri tej milote ľudí, čo mám pocit, že v podstate sa zmenšuje, aj keď nie, lebo samostatne mám pocit, že ľudia sú ku sebe milší. Ale Všeobecne mám pocit, že máme tu polarizáciu spoločnosti a toto všetko, čo je hlavne robené populistickou politikou, ktorá momentálne vyhráva posledných pár volieb. A čo sa týka bezpečnosti mesta, bolo to ťažké? Mali sme prvý teroristický útok. Ever. Čo, čo vôbec. To bolo... To druhý. Bol... druhý. Prvý bol vo... Devinská. týpeček. Ja Divinské. to beriem ako terorista. Ej, hey, dobre. No, aj to Ma... tak bolo, aj, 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 aj to tak je. Pravda. Čo sa týka tej bezpečnosti, tak uh, robil si srandy pandy nejaké s mestskou policiou? Uh, no, áno. Uh, čo, čo, sa tam tak stalo? My máme, my máme zásahovú jednotku. Tak. To je, že prvého zásahu a kinológie. Teraz sa to menil ten názov, lebo sú tam aj, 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 naši, naši psíčkary. Teda tí... Psovodi. A a je to úplne iná úroveň, to je prostě vlastne, dneska mestská policia, bolo to vidno aj počas posledných, posledných rokov, pri rôznych typoch protestoch a veci, ktoré sa diali, je ako keby úplne iný, iný iná jednotka, stále sa rieši parkovanie, stále sa riešia malé, a nejaké priestupky občianské, ale, ale dneska máme aj práve tú zasahovú jednotku, ktorá je schopná zadržať aj drogového dílera, a vyriešiť bytku na obchodnej veľmi rýchlo. To, že tím to... napríklad je podľa mňa vec, ktorá že bola mega nápomocná, konkrétne pri tých protestoch. A to je štátny, štátny má, štát okay. má antikonfliktný tím. Ale celkovo aj toto, toto zasahovanie. Alebo také video tak toho nášho šéfa práve zásahovej jednotky, ktorý no. komunikuje a, a riešil tam nejakých ľudí, je to kolovalo po sieťach. A, a, a bolo to celkom zvládnuté. To znamená, že, uh, viete, že práve mestská policajtka naša bola prvá, ktorá uh, prišla na miesto činu toho teroristického, tragického, zlého útoku na Zamockej ulici. Hmm. Uh, akože veľmi, veľmi ťažké veci sa dejú, ale, ale potrebujeme, aby mestská policia bola, bola veľmi fungujúcou jednotkou normálnych akože profikov. A musím povedať, že napriek tomu, že relatívne ticho, okolo to bolo, ale my máme za sebou utečenskú teda krízu a teraz nehovorím o tej ukrajinskej. Uh, hovorím o, o sírskej nedávno, uh, oktober a november, keď sme tu mali sírčanov v Bratislave, ktorí sa tu aj zasekli. A mali sme tu zrazu 30 ľudí na námestí Slobody, mali sme tu v 60 ľudí. A, a jednoducho zasekli sa tu a mali sme obrovskú krízu, kde sa zachráňovali malé deti. Mali sme 9-dňové dieťa v Bratislave a tam začala byť naozajská zima. A tam bolo, mali sme dieťa bezvedomí, ktoré sa podarilo zachrániť a, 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 mestská policia, ale aj naše ostatné útvary, ale aj komunálny podnik vytvorili ten fantastický tím, ktorý tu mesiac proste na to makal, večer sa chodili vyhľadávať, lebo tí utečenci, oni sa báli, pretože v každom, oni, napríklad bola jedna rodina, ktorá cestuje, lekári 56. deň sú na ceste a v každom inom štáte ich policajti zbili vždycky a oni sa, a to sú s deťmi, a oni sa, to boli všetko rodiny s deťmi väčšinou a oni sa báli policajtov a naši chodili, vyhľadávali a urobili sa ubytovania im a, a mestská policia spolu s ostatnými kolegami urobili úžasnú úžasnú prácu v tomto a som rád, že sa nikomu nič nestalo a že sa to zvládlo. To Je to veľká vec, lebo v Bratislave akože predsa len je to už veľké mesto, iš tak Človek sa musí cítiť bezpečne. Jedno z najzákladnejších vecí proste veľkého mesta je to, že ty aj v noci sa musíš cítiť bezpečne. Ja sa Lebo... Za to dí, ale necítil nebezpečne. Ja som nebezpečný každý jeden deň. Ale, ale uh, všeobecné proste... A to je, bolo je bolo to iné, je ako menšie mesta mainly kvôli tomu, že proste ten nočný život je nielen nočný život, že tá ideme s krčmi, ale kopa ľudí ide z roboty. Alebo proste niečo. Ide, ide pani, ktorá zatvára o 11 samošku. A ide sama proste cez to mesto. Není to také, že aj, že dostal si cez hubuta, čo si robil o polnoci, vieš, na SMPčku. No čo, čo? To není tvoja starosť, čo ja som robil. Reálne nemal by si nikde dostať no, to je... A v Bratislava chvíľku bola taká temnejšieho typu. To akúša. boli 2017, Uf. 2016, obchodná. A dneska máme, myslím, že zdvojnásobdený počet kamier máme. Áno. Tie kamery fungujú, pretože, Co, to je, pretože to je nema, tie... nebude mať nikdy toľko ľudí, aby boli na každom tak. rohu, uh -huh. ale jeden a dva cvičení ľudia, na to potrebuješ mať oko, za monitormi počítačov, kde, kde máme dohľadové stredisko s tým novým počtom kamer uh -huh. a hliadke, ktorá je niekde nachystaná v aute alebo v nejakej zóne v aute, vedia, vieme akože detekovať začínajúcu sa bytku napríklad a vieme tam byť, že v sekundách niekedy to je. A napríklad na obchodnej... Tam pomohla veľmi to sme, tá, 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 tá nová, nový tá, tá, ofis tá, na tá, Áno, na obchodnej tá, sme urobili čo... stanicu, ktorá má svoj režim, kde je aj sídlo zásahovej jednotky Uh, máme tam práve to dohľadové stredisko nad najmä starým mestom, tam to znamená, že v noci tam sedí, čtvrtok, piatok, sobotu, 20, uh, 24 hodín tam sedí človek, ktorý pozerá celé centrum na kamerách a sú hliadky, ktoré sú pripravené a uh, máme dnes tielo, tie tielové kamery? To znamená, majú? Áno, áno, máme, to znamená, že to je skvelá vec v tom, že jedného, že chráni každého človeka, to znamená, že ten policajt, je, ako, je pod kontrolou to, ako sa chová. My chceme, aby sa naši policajti chovali k ľuďom a k klientom. Mm. Ale najmä chráni aj toho policajta častokrát a nejak vyvažuje ten vzťah a tiež dôležitá vec, ja som videl, myslím, že to bola niekde na internete taký záber, jak naš mestský policajt dorazil prvý k človekovi, ktorý sa skočiť z, z, mosta mm. a bol tam náhratý celý ten rozhovor, ktorý náš policajt mal s tým človekom a musím povedať, že som bol absolútne príjemne prekvapený, ak to náš mestský policajt zvládol a myslím, že tam to vtedy dopadlo dobre. To znamená, že tam je mnoho situácií, kde, kde vieme my aj spätne zistiť, ako ten policajt reagoval a používajú sa aj pre nejaké vzdelávanie ďalších príslušníkov a hľadajú sa tie systémy. Uh... No pamätáš si starú Bratislavu akože keď som sem došel na konzervu, som mal 14 rokov ešte ani občanky nemal. Ale, no, ale sme... to bolo ešte zamečiara prosím. No jasné, no a išli sme proste a to bolo reálne ten bol deal že si na obchodnej, robí sa bordel, bordel, bordel počkaj, išla tá jedna Fabia zelených, mm. prešla dobre, máme ďalšiu polhodinu môžeš robiť hocičo, chceš písať v stenách, teraz môžeš Vidím ako odchádzajú červené svetla, mm. môžeš robiť hocičo mm. a to aj, aj celkovo ten vibe bol a možno si to tam zle, lebo som bol len maličký a každý bol pre mňa hrozba, ale, ale ten vibe bol oveľa nebezpečnejší, jak teraz. Teraz reálne už nemá... Takže nepoďme neke... to zakliknúť. Mm -hmm. My makáme na to v každom prípade, aby Bratislava bolo bezpečné mesto. Je to dôležité. Ale sú skupiny. A, a, a máme dnes. na to normálne, že opatrenia a veci, ktoré robíme na sme otvorili presne také isté sídlo mestskej policie v Pentagone, vo Vrakuni. Čím, nehovorím, že sme ten problém ukončili, problém mm -hmm. dealovania drog a, a takzvaného otvoreného ako keby využi- užívania drog, vo vraku cez deň vidíte, tam v Pentagone ste videli v minulosti, ako hoci, keď ja, vždy, keď ja som tam bol, si niekto pichal na ulici drogy tak to odtiaľ zmizlo a tí ľudia si vydýchli. Neznamená, že to nepresunulo niekde inde. To už je zase na štátnej policii, aby túto vec urobilo. to je mimo vlády, ktoré reálne, že naozaj potrebujeme a každého hostia, kedy sme tu mali, tak nám jediné, čo nám potvrdil, že súplujú štát, tak tá kooperácia musí byť. Tam musí byť proste Vargus, Depol, Prima, všetci títo... Áno, to sú absolútne dôležité pre nás a pre naše mesto, aj pre štát Mimo vládky, ale viete, že ľudia si úplne myslia a úplne vážne, že keď Mimo vládka vymieňa ihly, takže vlastne zvoláva náchromanov. Ale, ale väčšinou tá Mimo vládka je tam, kde sú tí nárkomani, preto tam vymieňate ihly a ani nejde o vymienanie hiel, oni to sa robí najmä preto, aby ich ľudia neodhazovali nikde, aby, aby ich nenašli deti, ano. aby proste to sú, to sú že dôležité veci, popísané. An pani, pani Sprími, nám toto hovorila veľmi jasne. Popísané v mnohých, je... akože poučkách, medzinárodná vec a, a, sú ľudia, ktorí to dneska stále spochybňujú, že vlastne my... M, že... kričia, že pomáhate Feťaku. Ano, pomáhá, Otvorené áno, Otvorené zastaví to... sa pani, ktorá 30 rokov robí, že extrémne úžasnú službu ľudstvu za 5 šekelov ty vole dokopy, rok a, a, a ľudia stále sú schopní na to auto kričať, že zase idete pomáhať 5 ako feto. Uh, to znamená, že mimovládny sektor robí neuveriteľnú službu, čo a seniorov, seniorov, uh, mládež ulice, ako detí, uh, samozrejme ľudí užívajúcich návykové látky, ľudí bez domova, tam naozaj, koľko ten bagus. Robí obrovskú robotu, tá, takže mm, mimo vládky si strážime a staráme sa o nich. To je jediná možnosť. Sú súčasťou nejaké, majú, akože ja si predstavujem nejaké zasadanie mesta, tak jak, jak v Terim prečetovi, že zásadne patríci, armor parkujem, ja mám proste cech tkáčov, cech vrahov, všetko toto. Tak majú nejaké miesto pri stole, pri nejakých takýchto... Uh, rozprávach? Na našem, našem, ten stôl sa odohráva najmä v... Tom, že čo sa ide robiť. To sa volá ano. ako keby, že aké sú naše nejaké, ani nie že vizie, ale že plán, respektíve strategické plánovanie, respektíve uh, my máme urobený proste ako keby rôzne komunitný plán napríklad, ktorý hovorí o tom, kam uh, sociálny, komunitný plán, sociálnych služieb, kam pôjde sociálna práca, máme urobené uh, dekada pre kultúru, to je znamená, že kam pôjde kultúra na 10 rokov, uh, máme nájomné bývanie, mnohé veci, a pri každých z týchto dokumentov bol práve neziskový sektor veľmi, veľmi prítomný a veľmi do toho vstupovali a veľa sa to s nimi o tom diskutovalo. A potom už ako keby vlastne my sa riadíme nejakou časťou týchto dokumentov. Lebo to je to, že vlastne každý si straží to svoje a každý tie zakutie vlastne tých svojich problémov pozná najviac keď s nimi robí, a reálne jeden človek, alebo jedna skupina ľudí na, na tom mestskom zastupiteľstve, alebo hoci ako sa, sa, sa to volá, tak nemôže myslieť na všetko. To je presne to, že dobrý tu urobíme takto a takto zmenu križovatky, a ja dúfam, že tam si predstavujem, že niekto je proste, že no, za nás proste slepých není to dobre kvôli tomuto a tomuto. Jasne. Za nás psičkarov ináč zle, lebo je to malý, hoci aká varianta, ale že vlastne ten, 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 ten výsledok a, a... je inputom a tá možnosť, aj tých mimovládok, tá možnosť aj vás. vyjadriť sa k, no. k veciam verejným, a to sú aj veci verejné, je vlastne základ akože demokratického zriadenia. Niekde to majú vymyslené lepšie, niekde horšie, niekde to máme napríklad aj u nás v Slovensku v niektorých veciach veľmi komplikované, niekde tie demokracie sú trošku staršie a niektoré procesy zjednodušovali kvôli tomu, lebo vlastne niekedy proste tie procesy sa neposúvali ďalej, pretože toľko ľudí sa k tomu vyjadrovalo, až, až sa to samo ten proces. Uh, ale je to, je to jedna zo základných vecí a tak je dizajnované už aj, aj povolovanie stave, dajme tomu, že veľmi veľa ľudí sa k tomu môže vyjadriť. Hm. U nás je to o tom, že extrémne sa oplatí a viem to. Takto, ja som inkluzívny v tom, že mňa zaujíma názor ľudí strašne a zároveň viem, že sa mi oplatí počúvať názor ale. ľudí. Že to je pragmatická vec aj akože manažerská, že ľudia a odborníci a ľudia, ktorí to zažívajú a ľudia, ktorí do toho vidia o mnoho vec ako ja alebo ako my, proste ich názor majú byť pri stole akýmkoľvek spôsobom a ich názor je dôležitý. A nehovorím to kvôli tomu, že sa to má hovoriť, ale kvôli tomu, že sa mi to oplatí, lebo väčšinou vychytajú veci, o ktorých možno my sme nemali tušenie. To je to, to, je to že vlastne Ty, človek nemôže vedieť absolútne o každej jednej variabilite a čo, čo, čo to vyústi a čo vlastne stále nikdy nevieš ani keď urobíš tie, tie, veci ale tento input je extrémne dôležitý aj keď na nešťastie potom zahrňa presne pani, ktorá sa bude stiažovať <laughs> že, že, príliš tekajú psíky ale tak to je. Počúvaj, poďme na otázky, dobre? Počúvaj, ešte nejaká e, ukončíme teraz túto oficiálnu časť a máme otázky od našich patronov. Pokiaľ e, toto vidíš, tak si patron. Pokiaľ nie, tak si tá druhá možnosť. Tak možná. sa staň patronom. Hej, vlastne hej. Máš stále máš možnosť sa stať. Nekryž na nás, že sme ti to nedali, dobre? Ďakujem ahojte. Frank! Tak, no keďže posledná otázka bola, bola, v podstate nebola otázka, ale ďakovanie, tak ja by som sa chcel pridať k tomuto, akože seriózne ma to mrzí, že vlastne to teraz bude vyzerať, že sa, že sa tu vtieram nejakej verejnej politickej osobe, ale, ale fakt, akože fakt ďakujem. Seriózne, ja ako obyvateľ mesta už aj na, na, oproti tomuto balvanu, a, aj s trvalým pobytom a so všetkými týmito výhodami a, a nevýhodami, čo k tomu pripadajú, tak fakt by som sa chcel poďakovať. Ja mám, zrazu mám pocit, po veľmi dlhej dobe, a, že mesto na mňa ako keby myslí. Možno je to tým, že sa mi zmenila situácia a nie som už iba človek, čo chodil na jointa do vyklenku a do divadla do roboty, ale že už mám to bábetko a vlastne vlastným už aj automobil a potrebujem chodiť na nákupy a, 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 a potrebujem si v ideálnom svete vybudovať taký ten koncept toho krásnoho 15-minútového pesta na mesta na pešo od, od svojich vlastných dverí, tak ja mám pocit prvýkrát ako keby od tvojho, od tvojho prezidentovania, že že je na mňa myslené. Nie všade, nie, nie stále, nie v každom ohľade, ale ten pocit tam predtým nebol. A fakt by som, že veľmi, veľmi chcel poďakovať tebe za to konkrétne. Určite samozrejme a všetkým tvojim ľuďom, okrem Benušku. Ale, ale poznáš Maťa osobne? Ne. Maťu Benuška? Teraz každú sobotu one. Uh, svadbuje ľudí. Z Ičiho paládze jeho sa mi zdá, alebo nejaký. No, proste, to je jedno. A, a, máš veľmi dobrý tým a fakt, že bez, bez, ohľadu na to, ako budem vyzerať, že nechcem sa ti úplne povtierať, ale kúsok by som sa ti veľmi rád. Kúsok by som sa ti veľmi rád povtieral za to, lebo je to dobre. Mám, mám pocit, že je to smeruje to, dobrym smerom. Ja wiem, że za nie masz za wszystkim prosty, ale każdy jeden prosty dobre trhy, a każde jedne prosty trzębniacz. Wianocne trębi. Sobotu. Wszystkie wianocne trhy. Że to wygląda koniecznie nie jak nie jako na Balkanie upiecista, prosty. Że to wygląda unifikowane, jest to jest to lepsze, jest tam ta kontrola nad tym odrybawionym, a spodniki łańcuch. Płacisz za kartę, się. Wszystkie te to. To kartę to to Ja płatę Ja vždy Ale ono to nie je výhoda. Ja, ja vždy platím. peniaze. Proste som o 70 ne, eur ne, viacej na Vianočný knih. Nenej, okej, tak to už to nie. <laughs> ja uh, to už tým, potom nemám dno, keď je táto možnosť, takže ja, ja, akože, Teda nedostávam že veľa takýchto pochvál alebo komplimentov. Ďakujem veľmi pekne, je to pre mňa jeden zo za, najzasadnejších, ktoré som dostal, pretože to je pre mňa zásadné. My chceme, aby ľudia vedeli, že na nich myslíme. Yeah. Myslíme na ich potreby, myslíme na to, aby ten život sme im uľahčili a ten rámec toho života urobili jednoduchší. Veľakrát sa nám to nedarí. Som pevne presvedčený, že veľakrát sa nám to darí. A pevne verím, že sa nám to bude dariť viac a viac. A ďakujem, že si to spomenul. Vážim si to. Budeš mať možnosť kandidovať znova? Ako to funguje? Áno. Môžeš? U, u nás nemáme limit. Na nie, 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 nie. Iba prezident má pomerne mladý. Áno, dva, dva limity. Ten akože veľký prezident. Ale, ale mestský prezident nemá. Nie, nie pre A, to, to Super. Ma... Ok. okay. <laughs> Počuva, okay. Nie, tak bál som sa, lebo však ne, nebolo to kedysi tak, že e, vtačník alebo niekto, že už končil, lebo bol... Nie, nie dva... U nás to je vždy bez limitu. Výborné. Super. No tak to by sme mali veľkú šancu. Čo robíte pre nás ľudí, ktorí by sme sa radi stali občanmi tohto mesta? ale ani bohovi nemáme na to kúpiť si tú nehnuteľnosť, lebo to už, to, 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 to už nemá obdobie. čo. Ja som dobre zarábajúci buci človek, Buď. ktorý fakt akože obháňa no. 5 i rôznych príjmov hore dole, aby mal prachy Krista a toto není možné, čo Poďte stojí. si Rybka, že vraj dole. Izbak, ťa, že vraj dole, ceny teraz mi niekto hovoril. Nenudila si? Mm -hmm. No brak, aj tak. Ale sa aj to tak... udobrilo a už bude už teraz lepšie šešie. No aj tak to stojí trojizbak, že 270 tisíc, keď chceš bývať v nejakej normálnej lokalite. 350. No aj 350. Ale zase investoval som do neho, že... No, no chápeš, ale to, je, chápeš, bývanie, to nie je... Bývanie je veľká otázka a sme veľmi, veľmi pozadu. Nebudem hovoriť teraz o medové medovej že teraz pre všetkých urobíme nájomné byty, lebo... Je trvá... Nechceme nájomné stávate, také, ktoré si viem kúpiť. Vy nemôžete ako mesto stavať byty, keď to môžu developery? My môžeme, ale tieto byty aj stávame. Začali sme stavať 102 nájomných bytov teraz. Prvýkrát po neviem, 20 rokoch mesto začalo stavať vlastný projekt, vlastný pozemok a drvá väčšina toho je zaplatená štátom, lebo ide o nájomné bývanie. To je ten BK Kolárov projekt? Nie, nie, nie. Požičiavame si za veľmi dobrých podmienok od štátu, tak by som to povedal. A, ale tam idú ľudia, ktorí sú zlej sociálnej situácii. No, to sa pýtam, či vy nemáte ešte A nie je šanca urobiť, tak, že to bude mať mesto na kšeft. Normálne na kšeft. každý ten byt je tak vzácný, že ho musíme dať niekomu, kto dneska 6 až 7 rokov čaká okay. na to, aby dostal byt. A z tejto som, mal som krásny zážitok, v tomto mal som šťastie, z tejto som jedného človeka, ktorý, ktorý bol bezdomová a mi povedal, Mal no som doteraz z toho zimu, rávky, že pán na to, že po 20 rokoch čakania, čo som si podal žiadosť, ja aby mi raz zavolali, teraz niekedy, a povedali, že máme pre vás ten byt v rámci programu, že ľudí bez domova ako keby, ktorí splňajú nejaké záležitosti v rámci rôznych projektov Housing First a tak, a ako, že akože im dávame byt a, a rôzne aj organizácie spriaznené spolu s nimi na tom robíme a a bol to neuveriteľný pocit pre ňoho, ako mi to hovoril, bol to aj neuveriteľný pocit pre mňa. Takže každý jeden byt, ktorý sa uvoľní, má ísť s ľuďom, ktorí proste nemajú tú sociálnu situáciu dobrú. Mm -hmm. A to v môže byť aj mladá rodina s deťmi samozrejme. No. Nemusia byť ako keby. Starý slobodný mladenec s so obsom?. Sorry. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Leňš, lenže, lenže to je ten problém, že vieš, aj keby že to mesto vlastne vezme, že na kševc, že dobre, že zahráme sa ako Haber a a budeme to doslova, že urobíme a predáme aj. Zo, zo... Realiz, hey. Ja počujem Haber a Realiz, hovorím, čo no, palas, no, dobre, uro... bol na superstar, vidí teraz vieš, stáva, Urobíme čo, to so ziskom, aj toto všetko. Ku koncu dňa ty vlastne nemáš šancu vedieť, či sa ti nestane to, čo v Prahe, že dojde a celý ten panel ak ti ako A že nebude takto, tam bývať nikto? Že, že, samozrejme, má že, to, že by to mesto mohlo to... robiť, ale to není úloha mesta. Ano, ano. Úloha, tú energiu, keď máme dávať, dávame do takého typu veci, ktoré Aj. ktoré máme robiť my, hej. Ale nemalo by mesto tým pádom výhodu, že napríklad keby bolo ono prioritný staviteľ úplne že všade, tak za prvé by na tom zarábalo a za druhé by ono určovalo celú architektúru a všetko to. Toho... Sam, samozrejme, že, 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 že ale na to existujú na To je napríklad na že územný plán, kde určíme veci, hej, že my vieme určiť niektoré tie pravidlá a je jasné, že logika dáva, že Mesto má pozemky, dajme to, môže stavať, ale, ale, my nechceme budovať a zamestnávať ďalších ľudí, ktorí sa vyznajú do developmentu. Hej? Že, že to, to, je, že robiť to vo veľkom by znamenalo vytvoriť dome obrovskú developerskú spoločnosť, čo Bajdo je Praha urobila. Praha má vlastnú developerskú spoločnosť, majú veľmi veľa projektov, robia to, ale predsa len sme ešte stále pozor za to Prahou a ešte nejme, není ten čas. Hm. Takže nič, v mám... <laughs> Zobrať hypotéku, nech ma zoderú. Volám jeden z nami, že či teda nemáme pre nejaký trojizbak, že on teraz má štvorizbak a že je ochotný ísť do trojizbaku. Tak to takto nefunguje. My naše mestské byty dávame naozaj že rodinám núdzi ľuďom, ktorí, ktorí potrebujú nejakú pomoc tým nájmom. Jo, toto, ja som bol aj súčasťou kampane, The Depol vlastne hľadalo sa 10 nájomných bytov. Áno, áno, A, toto všetko. A potom vlastne sme si zavolali, možno v budúcnosti nevieme, v minulosti, Frank, v minulosti pre vás sme si zavolali aj pána riaditeľa sem vlastne a mali sme takú krásnu debatku o tom, že vlastne, hej, no, ten Housing First vyzerá ako veľmi rozumná záležitosť, vyšlo im to v Brne, čo viem pár rokov dozadu, že to seriózne pomohlo. Vychádza to kade inde po svete. Je treba jedinú vec dúfať, že nám to nepokazí výrazí tá naša slo, Šlovecenskosť. Pevne verím, že... Jak si na tom musíme ťa pustiť? Musíme už ťa pustiť. <gry> tak ťa pustíme. Dobre, tak Ježišmarja, ďakujeme Ježiš, ti veľmi pekne. Čo ti dáme? Čo ja, ja ti dáme? Ja donesem... Ja, ja, do, gabko, dones darček, prosím ťa ty. Dobre, a si ty Elko? Uh, XL-ko radšej. XL-ko, dobre, rozumiem. Už je po Vianociach. Či po Vianociach? V rámci vďaky za nás, za spoluobčanov. Tak ako občan mesta by som ti chcel darovať výtvor od ľudí a obyvateľov tvojho mesta. Wow. Je to Kimči. naše Kimči Lužinovské Vianočné, čo robíme. Odporúčam držať chladničke okamžite, aby okay. sa nebol... Aby nevybuchlo. No, aby sa nebol to atentát, Dobre, ktorý ďakujem. na kamere je oh. ďakujem, aj, Tričko had je kamarát. Uh, hoci to had nie je momentálne, lebo tu máme zimu, tak museli Dobre. Je Kimu. Dávam ti kýšku odo mňa, ako som nechceli na Zanzibar. Si vrala, že veľa nečítaš, ale toto máš za dve hodiny na záchode prečítať. Je to veľmi toaletná knižka. Je to <laughs> Dobre. veľmi toaletná knižka. Dobre, ďakujem veľmi pekne. a ešte ti, raz pánie. všetkých pozdravujem srdečne a máte tak radi mesto takisto ako ja a bude sa vám tu lepšie žiť. Tak. Ďakujem. Ahojte. Ahojte, štyniatka. Poďme do našich malých mizerných životov. Tá, tá umelá inteligencia bude mať čo hovoriť aj do mojej milovanej profesie architekta. Dneska si zoberme, ako bol som na jednej konferencii, kde sme mali panel umelá inteligencia mesta, kde ukazovali okrem iného, že kultúrny event, všetko okolo kultúrneho eventu, plagát, popis, všetko, ako sa robilo, že do troch minút. V podstate niečo, čo vy si mali ste grafika interného alebo externého, poslal plagát, sa to schválilo, čo dotlače, teraz to všetko bolo do troch minút urobené. A, a, a ten plagát, tam boli zrazu 20 variantov toho plagátu a ste si mohli vybrať a, a naskakovali tam každé dve sekundy jedna varianta plagátu. To znamená, že určite to bude, určite to zasiahne samozrejme aj architektúru a ja pevne verím, že že ale, že táto krásna a veľmi stará profesia prežije a v dobrej kvalite. Ak správne chápem, tak cyklopruh je taký veľký preto, že by sa tam pri menšom cyklopruhu nevošil ďalší autopruh? Ďakujem veľmi pekne, je to presne tak. Vysvetľujem, že my tam máme dva pruhy aut, to znamená, že keď zoberiem z toho jedného pruhu len polovicu, už sa tam nevojde na tú druhú polovicu auto. Ostane tam len jeden pruh. Jeden príliš širky, široký pruh pre auta. E, máme trošku problém s rýchlosťou. Keď sú široké prúdy pre auta, autá majú tendenciu jazdiť tam rýchlo. A zároveň prečo to nenechať tým cyklistom, nech majú normálne, normálnu šírku. Pravdepodobne sme to mali nájsť nejaký kompromis lepší medzi tým, ale to pochopenie je úplne správne. Keď zoberiete iba zo pár centimetrov z pre preauta, norma vám už ho nedovoluje použiť ako pre preauta a má tam byť len jeden prv pre Ne, najviac ideálne sa páči ten, čo máme tu popri Králičkovi, no čo, jak sa to volá tá ulica? Ten je veľmi dobrý. Neviem, tá moja, kde žijem. Ten je, ten je dobrý, ale... Ten je super, ale to ľudia, lebo sú jemnučké pekné, čo znamená, že doslova som videl 10 tisíc kuriérov proste, že stojí ma odovzdať, ale nestíhať, tak to zapichne tam a cyklista je držať. Mám dodávku. To je tá paričková ulica, na ktorej máme betónový obrúbník medzi cestou a cyklo, ktorý je ale ako keby... Jemnúčak. Jemnúčak je to. A proste, dá pre to, že sme ho chceli dať aj na Vajanského, problém je, že, že ho nerešpektujú vodiči jednoducho. Mm -hmm. a, a to je ten problém, že tí cyklisti tam vlastne nie sú bezpečí.